Tak prajem pekný deň a rada vám ukážem jednu zaujímavú príležitosť, ktorá sa mi dostala do rúk. Tento projekt je zaujímavý, ak niekto ste niekedy bol v projekte Just Been Paid, to bol jeden z tých mojich prvých projektov, ktorý som milovala, pretože on naozaj fungoval, vyplácal bez problémov. Dokiaľ ho Frederik nepredal a tak ďalej, Profit Clicking, to už poznáte, ako to dopadlo, a teraz je to AdClick Express, ale už to nie je to, čo bolo kedysi, ten starý Just Been Paid. A práve pán, ktorý je za týmto projektom, práve ten pán bol v Just Been Paid, a keď sa začali diať tie veci, ktoré sa začali diať, on odtiaľ odišiel a zobral si, alebo teda vytvoril nový projekt a vylepšil ho a jednoducho ja vám ho sa pokúsim predstaviť. Volá sa Global Oil Matrix. A tiež je založený na tom, že keď sa zaregistrujete, tak dostanete $10, za ktoré si môžete nakúpiť tú prvý paket reklamný a za ktoré môžete už vlastne pozerať, ako to pracuje. Hej, takže poďme teraz sa nalogovať donútra. Ten môj predslov, ktorý som vám zase povedala, berte, ja to vždycky musím povedať kvôli tomu, lebo chcem takýmto spôsobom odovzdať ľuďom niečo, čo cítim, pretože sama som bola v projektoch, kde boli ma to aj z toho dôvodu, že keď sme tam tie projekty nevyšli alebo jednoducho skončili z nejakého dôvodu a ľudia tam prišli o peniaze, tak väčšinou tá osoba, ktorá to musí zlíznúť, je tá osoba, ktorá väčšinou robí webináre alebo je taká proste viac na očiach, a ja som teda mala to, neviem či šťastie, smolu, že som to osobou bola a jednoducho potom sa na vás tie negatívne také dostávajú tie negatívne také informácie, ale vedzte ľudia, že naozaj aj toto, aj tieto pády, neúspechy patria k podnikaniu na internete a nepozerajte sa na to s nejakým strachom a nikdy to nevzdávajte, lebo na internete sa dajú zarobiť neskutočné peniaze. Majte výdrž, majte trpezlivosť, učte sa. Takže poďme na to. Keď sa zaregistrujete, to je, dostanete váš registračný link od niekoho. Vy sa zaregistrujete a takže dostanete referenčný link, teda prihlasovací link, ktorý nájdete potom, to vám hneď ukážem, keď sa nalogujete, tak ho nájdete pod Promotional Tools, hej, takže toto bude ten link, ktorý niekto dostane, zaregistruje sa, to ukážeme si, v registráciu je jednoduchá. A keď už budete zaregistrovaní, tak sa dostanete takto do back-officeu, bude vyzerať takto, ako to vidíte. A teraz vám ukážem iba jednoduché kroky, aby ste len vedeli, o čo ide. V podstate vy si nakupujete, $10 dostávate od firmy, môžete si hneď, aj si to ideme ukázať, ideme si hneď kúpiť, buy at shares. Napíšeme jednu. Vyberieme dostanete to akože do balansu, ako keby ste si to vyplatili zo Solid Trust Pay, a dáte Buy Now. Tu sa ma pýtajú, či naozaj chcem kúpiť. Áno, chcem. A keď dáme Manage Shares, tak vlastne vidíte, že máte jednu aktív a môžete si ju tu potom kontrolovať. Máte tu rôzne plány, môžete sa na to pozerať, pretože už po 8 hodinách uvidíte prvé vlastne nejaké zarobené peniaze. Tunak máte rôzne plány, si môžete vybrať. Ten prvý Platinum vám dá 135%, potom vlastne, to viete, ako to fungovalo v Just Been Paid, tam sa denne, myslím, vyplácalo nejaké 2% do nejakej výšky. Potom máte Silver plán do výšky 150%, potom skončí, a potom VIP plán je do výšky 165%. Čiže podľa toho, aký máte aj plán, tak podľa toho máte aj percentá. Takže je to také, nie je to závislé, opakujem, to je možno pre niekoho dobrá správa, nie je to závislé na sponzorovaní, to znamená, zarábate aj keď nikoho nesponzorujete, nemusíte tu nič klikať, a nie tu sú takéto podmienky klikania, nič podobné. A tu máte potom websites, kde si vlastne vidíte, že máme tu na stránky kredity, na reklamu, takže tu by som mohla dať New Website a jednoducho si zadám reklamu, áno, čiže meno, titul, URL stránky, takže vlastne link, website rotátor, vyberete
hej. Global rotátor, 1 kredit na jedno videnie. Tuto si dáte, kedy to chcete, aby to bolo videné, hej, tak si zakliknete a tak ďalej. Koľko kreditov tu dávate a koľko na deň, hej. A súhlasím, pridáte stránku. Potom tu môžete pridať bannery. Dáte vždycky new banner, pridáte si bannery. Opäť, hej, banner. Toto v podstate, ak nebudete vedieť, tak to urobím ešte špeciálne video, ak neviete zadávať, ako sa dávajú bannerové reklamy, textové reklamy. Takže takisto zadáte textovú reklamu a ešte tu máme, môžete si kúpiť zvlášť ešte kredity vlastne, ale nie, tu nemáme nič, takže nič s tým. A tu je listing, tu keď kliknete na listing, tak pozrieme sa, čo tu je, hej, to je, ako hovorím, dneska som to dostala iba do rúk. To keď chcete pridať, momentík, ja sa ešte raz pozriem tuto, keď chcete pridať ako keby do, nie, tu nemám nič, ako keby do nejakého zoznamu, hej, ponúk. OK, teraz máme wallet balance. Ideme sa to pozrieť, aby ste videli, to znamená, tu máte, tu by ste podľa toho, z jakého posielate platobného procesoru, tak tu kontrolujete, že kde a koľko máte peniazy na výber. Tu môžete add money, poslať peniaze, dáte akú čiastku, vyberiete select, platí sa EgoPay, Payeer, Bitcoin, Perfect Money a Transfer Money, to znamená, viete poslať, hej, peniaze, z jakého balansu a kde, takže viete preposlať peniaze niekomu druhému na účet. Tu si kontrolujete transaction. Hej, že toto ste dostali vlastne bonus za registráciu a v podstate týchto $10 vám vyrobí 13,50, hej, vám to, čo dostali ste od firmy, dostanete vlastne 13,50 zarobíte, hej, potom si môžete kúpiť už z tých zarobených peňazí ďalšiu pozíciu, alebo si kúpite vy, ako chcete, akurát vám ukážem, že sú tu troška rozdiely v tých plánoch. Potom čo tu ešte máme tu, toto je história, hej, a tu ešte dáme vybrať peniaze. Takže vy si vyberiete, kde chcete, hej, na akú, napríklad na Solid, koľko. No zrejme, keďže tu nemám nič, tak ma to asi ani nepustí, hej. Takže dobre, ale ešte poďme na všeobecné nastavenie. Myslím, že tu by to mohlo byť, nie? Pozrieme ešte. Chcem vám iba ukázať, a teraz neviem, kde to bolo. A wallet balances, myslím. Áno, takže vy si ešte musíte nastaviť ten výber peňazí, to znamená cash out settings a nastavíte, proste vložíte Solid Trust Pay a napíšete, dáte new account a napíšete vlastne vaše username Solid Trust Pay, aké máte a dáte add. Hej, potom môžete, ja neviem, na ktorý účet ešte by ste vyberali, trebárs na Perfect Money, tak opäť dáte dolarový účet Perfect Money, hej, pokiaľ niekto má v bitcoinoch, Payeer, ak niekto má, tak si nastaví Payeer, EgoPay, tak EgoPay, dobre? Takže to len aby ste vedeli, ako nastaviť účet na výber. No, takže máme, ako pošleme peniaze, ako kúpime shares a teraz ešte by som chcela, ešte znova ideme na ten buy add shares, pretože tu máte rôzne plány, to znamená, na ako keby zisk to poviem, 35%, môžete si kúpiť za $10 add packet, hej, a dostávate 1500 tých kreditov, hej, na stránku, na banner aj na textovú reklamu. Potom máte druhú možnosť a to je strieborný plán, kde dostávate 150%, sa vám to zhodnotí na 150%, ale tam je vstup 25, to znamená, kupujete si za 25 add pack, hej. Takže máte tam 2500 kreditov, takže to je ďalší a VIP plán máte 165%, ale už je minimálne za $50 ten adpack a máte 5000 kreditov. Pozrite sa na to, nie že idem niekde niečo dať a možno, jak sa mi to nejak zarobí, či zarobí a nezarobí, ale pozrite sa na to, idem si kúpiť ad packet na svoju reklamu, zadám si reklamu, buď banner textovú alebo stránkovú, zadám si reklamu a mne sa ešte môžem zarobiť na tej reklame, pretože sa mi niekto môže zaregistrovať na môj link a zarobím, ale zároveň, že som si kúpila práve v tomto projekte, tak ešte sa mi vracajú peniaze späť. To znamená, všetko, čo si dali do reklamy, sa vám vráti ešte aj o niečo viac. Takže pozrite sa na to,
z tejto strany, áno. Nie, že zase musím niekde niečo dať, zase niečo odo mňa pýtajú. Nemusíte nič dať, môžete začať s $10, ktoré dostanete od firmy. Dobre? Takže to je všetko. Ešte pozriem, tu si kontrolujete referálov, hej, registrovaných. Odmeny sú do 5. línie. A ešte máte promotion tools, to znamená na reklamu. Máte tu splash pages, máte tu link, máte tu banner, takýto 125x125, máte 468x60, hej, vyberete si banner a keď zadávate, tu máte v podstate ten obrázok, to je tento, hej, a toto máte link, hej, zadávate do tej bannerovej reklamy. Keby ste mali, pozriem sem, banners, tak keď budete nejaký banner brať z nejakých iných projektov, tak sem dávate ten banner file, ten, čo je na konci nejakej JPG, či čo tam bolo, alebo GIF, a tu dávate ten link, normálny, hej, aby ste vedeli, aby ste to dobre zadali. Takže to je všetko ohľadne tohto projektu a ja vám prajem veľa šťastia, veľa úspechov, veľa radostí, pretože ak to má fungovať ako Just Been Paid, tak budete nadšení, pretože Just Been Paid bol veľmi obľúbený program po celom svete a keby Fredrik to nebol predal, tak dneska veľa ľudí naozaj už je zase niekde inde, no ale proste veci sa dejú a je to spustené, je to pár dní, takže viete dobre, keď ste na začiatku niečoho, máte najväčšiu šancu si z toho koláča čo najviac ukrojiť. Prajem vám veľa šťastia ešte raz a veľa zarobených dolárov. Pekný deň.